Takže ahojte ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska tu máme príbehovky a na začiatku by som sa rovno chcel ospravedlniť, že som stratil tie predošle, tie na ktoré som čakal, lebo som ich nevedel nájsť a potom boli nakoniec. Ja som stratil to video nahraté, takže ich nemám, ale v rýchlosti vám vysvetlím, že v podstate som iba toto robil taký nožík alebo niečo také pre toho bossa, ktorý je, alebo tu skôršie, ktorý je tu na mi to neukazuje mapu. Počkajte, meno je aj v Battle Pass, ak sa nemýlim. Táto posledná typka, Night Rose. Pre ňu sme robili takú díku. No a teraz máme ďalšie príbehovky a tiež sa neskôr porozprávame o nadchádzajúcom live evente. Alebo skôršie mini live evente. A ak by vás zaujímalo, jak som získal tento skin, tak tu vám ukážem kľudne teraz klip na obrazovke, jak sa dá získať, je to veľmi ľahké. A mal by pravdepodobne ísť s každým defaultom, to takto ešte mám, lebo ten klip budem natáčať neskôr. Tak tam ešte ukážem, čo to je aj s ďalšími, ak to ide. No a dúfam, že to nebude teda opravené, keď toto video vydám. Prvý quest je dať Spirit Charmy na investigovanie zvláštnych kráterov. Dobre. A potom tam hovorí, že kometa, ktorá sa padla, že ju potrebuje nájsť. Toto je veľmi dôležité. A tlačenie je napísané veľmi. Takže to je veľmi dôležité. Tiež spravíme tento, to dám asi spolu s live eventom. Alebo pred ním nejak. Určite to nebude takto, bude to po príbehovkách. Toto asi bude nejaký krátky quest. Alebo ak budeme blízko toho, tak spravím rovno s tým. Dobre, máme tu jeden. Zvyšujeme ochranu duší, alebo toho. Máme tretiu. Zvyšujú energiu komety, ako tie stopy po nej. Hitni oponentov v rôznych pomenovaných lokáciách na získanie jednej z lokácií komety. Potrebujem nejaké čítania po ostrove na nájdenie energie komety. Nám ho povedal. Dobre, získam auto a pravdepodobne pôjdem rovno do teda Must Meadows, keď ideme iba hľadať ľudí. Však čo iné by som asi aj tam robil. Neviem, kde sú ľudia. Dobre, viem. To by som si mohol zaznačiť. Dobre, vrátim sa ku vám, keď to budem mať. Alebo ak sa dostanem do Must Meadows. Dal som to do Foxy Floodgate. Neviem, kde som to ešte bol. No to je jedno. Som tu na Must Meadows, tu som aj dokončil. Na oponentu. A teraz, čo tu mám investigovať?
site, tak nie je to, čo som hľadal. Ale zaujímavé. Dostal som normálne odmenu za to. A čo tu môžem sa zarobiť? Ja počkaj, internet... Tam by bol tu na. Čo? To je zvláštne. Som si istý, že je tam v horách teraz, Daigo. Zaujímavé. Keď tak sa ešte na to pozrieme neskôr. Zobrali tam niekde? Stopy energie komerčné, ale slabé. Znova to istý, to povedalo. Daigo nám teraz nariadil, aby sme sa s ním išli porozprávať o Daigovi a portále. Popise toho bolo, že to miesto, ktoré a bossy, či sa snaží Daigo zachrániť Jade. Asi to spravím takisto, jak som to robil. That site you found, I think it's for Daigo's plan to save Jade. The Nitros gave him the Splinter Blades. Could they be the key to saving her? We need to figure out the connection between the demons and the spirit realm, and the comet. Dobra. Ešte predtým než toho preberiem aj ďalšie. Máme demižnúť Shoguna X.
aby sme získali jeho esenciu. Shogun X je veľmi silný a jeho esencia bude určite potrebná. Tak vidíme to, keď ho nájdeme. Ešte predtým, než začnem hovoriť o tom, čo nám práve povedal Kendo, no tak by som sa chcel ospravedlniť, som niekedy hovoril Kendovi, že je Daigo. To som si až všimol teraz, keď editujem to video. Dobre, a teraz môžeme ísť na ten rozhovor. Takže v prvom dialogu hovorí, že to miesto, ktoré si našiel. Myslím si, že to je pre Daigov plán na zachránenie Jade. V druhom dialogu hovorí, že Nitrous mu dala tie trieskové čepele, mohli by byť kľúčom k jej záchrane? A v treťom, my musíme zistiť spojenie medzi démonmi, ríšou duší a kométou. Takže tu nám rozpráva o pravdepodobnom Daigovom pláne na záchranu Jade a taktiež tie čepele, ktoré sme urobili Nitrous, tých príbehových questoch, ktoré som stratil nahrávku k ním, tak tie dala mu Nitrous tomu Daigovi. Možno mu pomôžu zabíjať tých démonov alebo niečo. A čo som to chcel ešte? A tiež na konci, čo som nespomenul, čo som si nevšimol, že Kendo povedal, že dúfa, že Daigo vie, čo robí. Dobre, a to je všetko z týchto. Takže ideme pokračovať ďalej. The comet that arrived on this island, it's a piece of something greater. A shard of something called the Zero Point. I never seen it, but Jones has. He said it's incredibly powerful and strange. And just a shard of it could cause all this chaos, I believe. Dobra, to je veľmi zaujímavé. Teraz na môj názor, teraz mám veľmi napadá. Čo som veľmi rád, že Zero Point proste nebol stranený. Proste zotrelé Alt Dead, alebo jak sa to povie.
Môžem sa aj znovu tu pozrieť. To je nová hra. No, druhý rozhovor je z Hope a v prvom dialogu nám hovorí, že kométa dorazila na tento ostrov. Je súčasťou niečoho o dosť väčšieho. V druhom dialogu úlomok niečoho nazývané Zero Point. V treťom dialogu nikdy som to nevidela, ale Jones áno. On povedal, že je to neuveriteľne silné a zvláštne. A v poslednom štvrtom a pokiaľ iba úlomok dokázal spôsobiť tento chaos, ja mu verím. No, takže tu nás sa to zvedáme, samozrejme to, čo som povedal a o čom som aj rád, že Zero Point nie je úplne von z príbehu. A tiež sa dozvedáme, že Hope o ňom nikdy nepočula predtým a taktiež je prekvapená, aký silný dokáže byť iba úlomok z neho. Nevie si ani predstaviť, aký by mohol byť silný celý Zero Point. Čo my si dokážeme, samozrejme, lebo sme ho stretli už dosť krát. No a to je všetko z tohto druhého rozhovoru. No dobre, ešte tu máme ten live event. Moc som o ňom nezistil na Twitteri, lenže bol detektovaný zrovna pred chvíľou čas, countdown, takže čo skoro bude asi hra, odpočet na live event, ten mini. A je tu Daigo, ktorý by mal mať za každým inakšiu hlášku, za každú stageku. Neviem, jak často sa menia stagečky. Tu nás sa pýta, že či nás jeho brat poslal. No to je všetko, čo nám povedal. No, tiež si môžeme všimnúť, že má tie diky, ktoré sme robili pre tú Night Rose. A sú tu jedné masy. No a to je asi tak všetko, čo vám o tom môžem povedať. Nemám ani čo očakávať z tohto live eventu. A sezóna 2 tu je v podstate onedlho. Menej než už to bude za chvíľku. No vlastne teraz je to už iba nejakých 11 dní a dneska je tuším 10. No, dneska je 10. No to bude 11 dní, než bude live event. Ja sa asi nemôžem dosť tešiť. Aj keď pravdepodobne bude iba nejaký menší, ale som dosť rád, že sa tento Zero Point vrátil do príbehu, čo to robím. Počkať. A možno sa ešte aj naplniť všetko o tých grafitách, čo sme videli, Sloanovu na grafitách a The Nothing. No, čo som to chcel? Že myslím nejaké líky na Twitteru, že som vám povedal nejaký presný čas, kedy bude. Typujem si, že niekedy aj koncom pravdepodobne týždeň, tak to väčšinou vlastne mini live eventy, že týždeň pred novou sezónou dajú ho a potom máš týždeň nič robenia v podstate, môžeš iba hrať klasiky samozrejme, ale nemáš tedy ani updatey, ani nič, takže väčšinou je to tá najdôležitejšia časť sezóny, posledný týždeň. Aha, má to vyráža niekedy. No dobré, to je všetko, čo som chcel porozprávať sa. Samozrejme s vami lúčim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Že ste pochopili, o čom sa jednalo v príbehu. Vyšľam, že čo dáme. Tak
po miniatúru, ale asi to bude som povedal. Dobre, tak čau.